Ahojte, máme tu ďalšie pokračovanie z hry Mašinky. A ja som tu dostal dosť dobrý tip, aspoň myslím, že je to dosť dobrý tip, na to, jak sa konečne odtiaľ to odbugovať. A čo som pozeral, napríklad aj Blázna, tak tiež tam mal dosť problém, že proste ten vlak si vyberal náhodne kolaj, na ktorú vôjde, čiže proste on vyleze a môže ísť aj doprava, než sa dostane tam, kam má. Čiže tá umelá inteligencia je zatiaľ taká, jaká je. A tip spočíva v tom, že ja ho najprv potrebujem dostať sem, proste aby tu nezmetkoval, tak ho dáme sem, na stanicu 1, to sa myslím, že má plne vyložiť. Potom pôjde nie do stanice, ale skúsime si dať sem nakliknúť koľaj, že na tejto koľaji bude behať a dáme stanicu plne naložiť. No uvidíme. Čo sa nám podarí, mal by vyštartovať, má zelenú, okamžik pravdy, zatiaľ ide dobre, teraz to príde, no a máte teraz 5 sekúnd na to, aby ste si tipli, zabočí správne alebo zabočí nesprávne, to sa dozvieme po reklame. Jo, je tam, super. A keďže sa nám tu vlaky nekazia, ja by som to odstránil, ale kašlem sa na to. Dobre, takže teraz on dojde sem. Keďže nemá čo vyložiť, tak by to nemal byť problém, len ja to odtiaľ to budem musieť asi dovážať neviem kam. Netuším. Máme novú úlohu. Ja by som to zväčšil sklad. Jo, dobre, Suprovo jazdí, pecka. Z bezpečnostných dôvodov samozrejme sem dám radšej semafor, lebo kebyže nejaký inteligent mi tam chce vbehnúť. A ja skúsim vylepšiť nastavenia, čeština. Vlastne teraz nezmení, nevadí. Lebo neviem, toto nie je preložené. Máme komín, postaváme tu veci. Dúfajme, že sklad sa nám zvýšil. Jaj, to sú nie uhlie, ale mince. Že on tu neprodukuje už ďalšie uhlie, ale mince. No Suprovo. What? Kam ideš? Ty byle, nie si naložený. Ja ho zabijem. Ja ho fakt zabijem. Ja ho vážne zastrelím normálne. Poď ta späť. Máš tam, že... To... Trasa. Prečo som dal vyložiť? Aj, keď naložiť. Tak. No. Uvidíme, či to teraz konečne pôjde. Jo, parádička nakladá. Po 4 kusy, OK. On tu by sa nám zišlo teraz to čo najskôr vyprázdniť. Ja tu žiaľ nevidím nikde toho materiálu, koľko je v sklade. Len proste kapacita 200 dosiahlo. Absolútne nevidím celkový stav, koľko tu je. Nie, nevidím proste. Nevadí. Doba páry. Nemáme 100. Dobre, to nevadí, to už iba posledná nám chýba. To je v poriadku. Pouze politika. Dobrý deň, chceli bychom s vámi uzavřít kontrakt na vybudovanie železnice z našeho miesta. Máme prislíbenou finanční podporu z okolných miest, ale začít môžete u toho politicky pro nás nejdůležitějšího. Kontrakt by zahrnoval vybudovanie nástupišť, stavbu koleje a následne i zajištění přepravy pasažérů. Dobre, takže Lipany a Veľký Krtíš. Aha, jasné, to sú zrazu slovenské názvy miest. To se mi líbí. Ne. Lipany. Ja spravím medzi zastávku tady. Lipany, tam je jeden človek, ty kokos. A tam... Tu ani nemám jak postaviť, lebo... Dá sa to postavať, ja o tom viem, že sa to dá postavať, ale... Neviem, či sa mi to chce. Toto bude musieť
Jak zarównać? Jak to tu je? Mamy jednu rovnu už. Druhou rovnu. Tři. Je to rovné, alebo to je vyspadované? Ne, teraz je to až rovné. Tak. To musíme zdvihnúť. Prečo to nevychádza? To je zase moc. Čo to je zošik? Jo, neudnemraň. To je jedno, to sa utrase. Toho spravíme. Čiže stanica. Máme takto. A potrebujeme sa dostať na... Sem to tady to by to mohlo vytočiť takto. Prečo? Ano. Pokračujeme v nervovaní JC-ho. To nevadí, že to tam je šikme. Mne to nevadí, nemôže to vadiť ani tebe. Zatoč to. Tak. Dobre, to by sme mali. Čiže do Ostravy a z Ostrava, what? To je nejaký mix aha, takže my hráme aktuálne v Československu. Nice. Dáme sem stanicu a druhú dáme... Rozmýšľam, že by som to dal sem. Toto zrovnáme. Kontrola prachov. Prachy v pohode. Toto nie... znižím, super. A stanicu by sme dali... Nechcem. To ešte potrebujeme zdvihnúť. Teoreticky by som sa mohol naučiť toto používať. Áno. Naučil som sa. Tak. Dáme station. A teraz len na easy napojiť. To je v pohode. To je v pohode. JC, to je v pohode. To je úplne na pohodku. Bingo! Ja som sa teraz zlako, že nenatáčam. Kokos. To by bol už jaký rage. Ešte. Ešte. No. Tak. Ale však to... Tak. Som spokojný. Tani, di. Tak toto stočíme. Estetika je úplne tá najkrajšia, aká môže byť. No, a teraz potrebujeme skrátka len mesto. A teda miesto na depo. Ja by som ho... Dáme im ho za barák. Ja ich kašlem. Dám to takto. A preprava cestujúcich. Ja by som to mohol... máme. Ja sa budem spoliehať z druhá trieda, koučka. Dáme si druhú triedu, prvú ešte nemáme. Nemáme. Takže druhá trieda, čo je na tom. To budú asi... Dáme takto. Je to krátka linka, ale nevadí. Dobre. Trasa, pôjdeš sem. Potom ju môžeme predĺžiť niekade. A dáme štart. Už som sa zľakol, že a teoreticky by sme mohli... Oh, jasné, tieto dve mestá, to dáme tunel a to bude úplne topka. Úplná topka. A neviem, či tu dokážem spraviť tunel. Ja by som to mohol zapnúť, nech prach šuľky. Áno, most, debile. Krátky tunel, kamenný tunel, krátky tunel. Ty vole, stále nás to neskutočné prachy. Ja by som to dal sem a Rožňov dám sem. Čiže teoreticky... Nie, ja to môžem dať takto. Ja viem, jak... Už úplne to na očiach... To není kopec. Podľa mňa to není kopec. Podľa mňa si už vymýšľa tá hra.
Ono je fakt je problém, že niekedy nie je to úplne super vidieť, že vlastne čo už je kopec, čo je vyrovnané, čo není vyrovnané. Toto som spravil kravinu. Ja to musím zdvihnúť. Toto nevytočím. To není dobré. Takže buldoka. Ja to budem musieť dať sem. A skúsime to vyrovnať. Kto? A ty vole, to teda si zarovnalo. No, tak napríklad. A len či sa dostanem, toto budem musieť veľmi veľa vyrovnávať. A sem som chcel ísť. Kokos. Ja vždy inak bankrotujem v týchto hrách na úprave terénu. Takže dosť možno to príde aj tu. A hlavne, neviem či tu funguje, že sa tie mestá zlepšujú. Prečo si to položil? Ja to potrebujem vytočiť takto. Toto potrebujeme zrovnať. Ne. Prečo? Ja to potrebujem toto zdvihnúť. To. Teraz je to v rovine, není to v rovine. Tož to netuším. Evidentne ne. Alebo nie v dostatočnej. What? Moment. Teraz ma to bude stať brutál prachy. Ale... 400, ty vole. Skúsim spraviť toto. Takto. Tadá, hotovo. A teraz problém. Napojiť toto. Toto bude najväčší problém. Skúsime to zdvihnúť. Tak, suprovo. Aha, ja som tu ale zle nastavil ten vlak. A práve toto je ten problém, že... Prečo tu mám... Aha. Ono mi to neuznalo stanicu. Ne, spravíme si znova. Pôjde sem. Takže ide sem. Nádraží. Potom pôjde sem, dobre. Uznalo. Pôjde sem, uznalo. Cez tunel náš nádherný, tade to. Problém, že teraz potrebujem ísť naspäť, takže sem. Ako na jednu stranu chápem, že to treba znova naklikávať. Lebo teraz neviem, 45-ka? Áno. A 44-ka naspäť, dobre. Dobre, teraz neviem, čo ten vlak spraví, lebo následujúcu zastávku má úplne inú. Takže aby som to teoreticky mohol dať na 43. A takto. Tu má ďalšiu zastávku. Nech pokračuje v ceste ďalej. Uú, ty vole, to sú krátke. Stanice, alebo teraz skôr ten vlak je dlhý. Dlhší, než by mal byť. Teoreticky si vieme pozrieť, ale oni by tam mali nás. No, a oni tam nenastupujú. Zas... Čo tu čakáš? Čo? To čo zas tu robíte? Ja to ani neviem čo... Prečo nemôžeš ísť? Vysvetli mi. Aha, kvôli tomuto. Tak to vyriešime. Teoreticky, ja môžem dať semafor aj sem. Dobre, začíname byť presemaforovaný, ale o to super, takže teraz by to už mohlo fungovať. Toto normálne aj dokáže vytočiť? Až si hej. A to je aj tá obchádzka. Úplne zbytočná.
Neviem, prečo som ju tu dal, ale už tu je, už to neriešim. Každopádne potrebujeme ešte 46 toho, tamtoho. Takže pouze politika. Tak to mám. Veľký Krtíš je a Lipany sú. Prečo? Nezájem. Schátrali kostol. Dodaj suroviny do... ne. Toto neberu. Ani... Aha, tak to musím. Nevadí. Nová lokomotíva. Výrobná. To už máme, to už plníme. Pošta. Musíme rozvážať poštu. Prečo som tam vlastne nedal na tú našu trasu? Poštový vagón. Chod do depa. Ja mu tam dám poštový vagón. Poštu tu majú dve pošty. Je tu jeden obyvateľ, ale dve pošty majú. Áno, it's logic. No, chytro. Máme sem. Štartuj. Tak, to by sme mohli mať. Vlak 13, zase prečo? Mňa to nezaujíma, že čakáš. Kapacita. Jak? Tak ja za to nemôžem, ono to nestíha. Už proste je to všetko odvezené. Ja neviem, čo ti chýba. Keď mu dodám uhlie a toto... A stane toto, keď uhlie a toto, menej uhlia a toto, 4-krát to dostane dvojnásobok. Žiaľ, neviem. Čo mu chýba? Podľa mňa uhlie niekto nedováža. A uhlie je tu. No jasne. Aha, tu je všetko. Potrebujeme ešte uhol. Uhol z lievareň. Ešte uhlie by sme potrebovali. Máme tu uhlie? Ne. Ty vole, to je až tam úplne... Áno. Áno, ideálne na záznam videa sa ukazuje prstom na zázname videa. Tak to sa neoplatilo by. Jedine. Čo s ním spraviť? Jedine chod do depa. Bude brávať menej. Aha, on to už ani nevykladá to. Žiaľ, budeme musieť upraviť. Toto preč. Dáme takto. Ale dáme ti uhlie na uhlie. Talbot Linz. Takže mal by si mať o dosť viac uhlia vedieť odniesť. Asi dokonca máš, je to lepší vlak, takže uvidíme, či to naplní. Budeme musieť počkať. Buď alebo. Lebo fakt toto už nestíha prijímať uhlie, mu tam chýba. Tam potrebujem viacej uhlia, jak železnej rudy. Teoreticky vylepšiť. Uložište uhlie, kulnička na svietilni. Zvyšuje rýchlosť produkcie o 20%. Nemáme uhlie. Lepší by dreva. Vyhloubený chodeb umožní rýchlejší postup. Zvyšuje produkciu. No, to by sme mohli dať. Druhá težební vieš. Aj tu by sme mohli dať. Takže teoreticky teraz by to malo byť zrýchlené. Rýchlosť produkcie o 20%. Ešte aj tu dáme. A úložište uhlí nepotrebujem, lebo to fakt stíha odnášať. Aha, ono to je len na 9 ten vagón, takže kvôli tomu. Takže toto by sme mohli mať len... Chcelo by to ešte jedno uhlie. Dobre, ty už má. Ty čo zas čakáš? Ježiš, ono to chvíľku čaká, proste minútku a už je problém, už z toho nervný. To je čo zas? Drevo. Dreva máme dosť, tu je 209. Aha, 200 dosiek, tu je to úplne pohoda. OK, takže... Postupne sa dostávame. Ja by som ešte to uhlie chcel niekam prepojiť. Áno, to uhlie. Ešte uholnú baňu potrebujeme. Oho, tu sú dve. Oho. Ešte zlievareň by sa zišla tu na blízku. To je ďaleko. To sa mi neľúbi. Počkať.
Tu je zlieváreň. Tu by sme to teoreticky mohli zvážať. Tieto dve. Pustiť ho sem. No. Že to ešte spravíme. A bude tam podľa mňa zase prebytok, ale viac menej ma to netankuje, absolútne. Kde to je? Jaj, moment. Ale. Kto? Wow. Že by sme sa dneska aj konečne dostali do... Aha. Aha. Do ďalšieho obdobia? Ne, ešte. Musím znížiť, zmenšiť. Vieš čo, ja to zmenším. Zmenším. Takto. Dáme. Aha. Sakra. Dobre, to by mohlo stačiť. No. Budeme potrebovať dva vlaky. Tu budeme potrebovať spraviť obchádzku, jednoznačne. No, takto. No. Troška väčšia obchádzka, to nevadí. Samozrejme, zo semafórmi. Tak. A ne, ja potrebujem ešte väčšiu tú obchádzku. A z jednoduchého dôvodu, tie vlaky budú dlhé. A náhodou sa mi nezmestí tam, že bude fakt natoľko veľký. Že sa tam nezmestí, tak bude búračka. No. Problém je, že ja toto budem musieť tak či tak zbúrať, aj keď som nechcel. Hľad. Ceste vozidlo. Prečo si tu? To bol ten drahý. Není tam vozidlo. Pochop to. To vozidlo tam není. Dal som prodať. Aha. Až teraz tam není. Sorry. My bad. Čiste teoreticky, teraz to máme takto. Čiste teoreticky, ja už tu nepotrebujem depo. A čiste teoreticky, depo môžem dať... To je jedno kam. Ty vole. Áno, spravíme si troška krkolomné. Mne sa to páči. Potrebujeme dve... Aha, on sa nevytočí tam. To som nedomyslel. Už to není také vtipné, jak na začiatku. Absolutne to nie je také vtipné. Nikto nič nevidel. Ak to nezabudnem, tak to vystrihnem. Že také nič sa nestalo. Haha, budem stále za inteligenta. OK. Ja to potrebujem sa... Alebo si to stoč tade. To je jedno. Máme niečo navyše. To neviem, jak sa tam dostalo. Vôbec netuším. Dáme semafor. Dúfam, že to je dosť dlhé nádraží. Semafor, ale musím dať aj sem semafor. Bingo! Takže potrebujeme toto. Kam to dalo? Kde som to kúpil? A na uhlie. Uhlie. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Dobre, to máme jedno a vozidlo dva. Nemám prachy. Nevadí, tak to pustíme. Ja zatiaľ mu naklikám trasu. Pôjdeš sem. Vylož. Ty pôjdeš na túto prvú. A nalož. Až na to, že nalož. A štart. Dúfam, že dovtedy tie dosky nazbierame, než sa on odtiaľ to vytrepe. 40-51, dobre. To by sme mohli mať... Takto. A 6. Raz, dva. Vážne? Ja nedám tie menšie. Ne. Proste ja tam tie menšie nedám. Nakladáš vôbec? Stíha to? No, jasné. Už je to plné. OK, super. To je za 16. Máme 1. Musíme makať. A za chvíľku budem mať 100 uhlia, takže suprovo. Tento je stále
plný. Ne, ja tam nejdem proste, teoreticky môžem ísť. Čo sa ti neľúbi? Však jazdia. Kakos, neserte ma. Fakt ma ne... Viete čo? Nezaujímate ma. Úplne ma nezaujímate. A to železo... Teda... Ak, ja šlím na to. Poď sem, Vilož. A... Poď sem a plne nalož, štart. Razom by mali ísť tam, presne, to je správne. Teraz bude otázka, kam pôjde. No, presne toto som vedel, že sa stane. Ja musím spraviť druhú kolaj. No, tak to. Takto. Choď. Dobre, super. Takže na tomto sa budú zasekávať, no. Žiaľ. Nie jediná možnosť. Ešte ten ide pomaličky. Dobre, prešiel. Pozrieme si teraz zaspäť. Pozrieme sa. Bude. Vedel som, že bude chodiť tadeto. Cez stanicu. A tak keď tam bude vlak, snad nepôjde tade. Nakládka, bingo, super. Takže toto je úplne perfektné. A máme hotovo. Takže uhlie, železo máme. Teraz období páry. Je to tu. Tadá! Konec obsahu Early Access verze. Hra bude pokračovať dále, ale již neobsahuje další úkoly a historická období. A finálna hra bude obsahovať, si môžete prečítať. A samozrejme, toto zdôrazňujem, majte na pamäti, že sa jedná o alfa verziu hry, takže... Len toto nefunguje, neviem, prečo mi nefunguje. Schátrali kostel, tam drevo, neviem. Novú lokomotívu by sme si ešte mohli postavať. Niekde. Kde by som ju využil? A viem kde. Viem. Tady. What? Veľký krtíš. Podľa mňa, že by som tam dal medzi zastávku, tak mu to vadí. Vylepšiť, výrobní linka, nemám drevo. Ja si to savenem. Tak, áno. Save. No, už máme, takže dáme vylepšení, výrobní linka. Teraz by sme mali robiť lepšie vozidlo za 145. A to... Ne. Kde to je? Kde je ten vlak? Otoč sa. Je do depa. Otoč sa. Otoč sa, hovorím. Hovorím ti, otoč sa. Štart. Choď. Nehnevaj ma. Nová mašina. Máme hotovo. Sice neviem jak. To sa nám neplní. Ťažká voľba, jasné, tak to si pozrieme až na budúce. Ale teraz je priorita vymeniť vlak. Ne. Ono je jeden problém. Ten vlak tam nezašiel? Čože? Dobre. Ja musím urobiť toto. Žiaľ. Dáme si ho do stredu, čiže budem musieť znova a znova naklikávať trasu. Dúfam, že autor tam niečo vymyslí na to. Takže si dáme znova trasu a pozrieme sa, jak nám ten krásny vláčik vyzerá. Čiže ide sem. Musím kontrolovať, či to dá to, alebo kolaje. Takto a teraz zase späť. Tady je to. Cez tunel sem. A posledná zastávka tady. Máme štart. Ideme sa naň pozrieť. Kebyže to nemáme zbrzdené. OK. V tomto staviteľskom mode vyzerá ten vlak hnusne. Ale... Tadá!
Aha. On sa nevie proste vytrepať. Sakra. Tak pôjde opačným smerom a už to potom dá. No jasné. Poď. Wow. Tie modely sú fakt vymakané. Wow. Fakt je to krásne. Mne sa to strašne páči, tie modely. Aj tá krajinka, všetko. Sice troška chodí z mimo kolají. Ale ako 64 do kopca ide. Vyzerá to krásne. Wow. Pekné, pekné. Dúfam, že to bude mať... Do kopca. Už dávam mu zabrať. Ale zvládol to. Ja sa bojím, že to budem musieť predložiť toto nástupište. Lebo skrátka už za poštovým vagónom už koniec. Proste už ani poštu to nebere, ani nič. Takže... Uvidíme. No, nechajme sa prekvapiť. Mne to tu zase zjápe hlúposti. Ja vám ďakujem za pozretie a dúfam, že sa vidíme aj pri ďalších mašinkách. Majte sa krásne a čau čau. Klasika.